A ty čo si tu forťukťukáš? Mama, prestaň. Ale mňa by to tiež zaujímalo. Čo? No prečo sa tak usmievaš do toho telefónu? Mama! Dobre, dobre. Ale nič, len písala mi Veronika, tá Gretina pacientka. Fakt? A čo? Tak iba, že sa cíti už o niečo lepšie. A ešte? Čo ešte? Nenúď ma to z teba ťahať násilím. No tak, chcem vidieť všetky detaily. No, zavolala ma, že či by sme si spolu nepozreli nejaký film, keď je teraz stále v nemocnici. Ale veď to je perfektné. No, ale mama o tom nemusí vedieť. Jasné. No a aký je plán? No, dnes po službe za ňou pôjdem. Prvé rande? Spravím ti make-up. Neboj sa, budeš neodolateľná. Make-up? Dobre, tak ja ti teda dôverujem. Verujem.